Môžeme ísť na to. Teda prvé som proste hral som chvíľu ale niečo moc, že viete čo dostávate, keď máte, čakať chvíľu, keď máte všetko toto, dostávate postaviť z toho Happy Mealu, teda Power Mealu. Máme Mega Deal, máme Super Deal, ešte toto máme. Tak ideme na ten Mega Deal, čo tam je? Čo? To kúpim. Máme obracačku. Prvá. Jo. Môžem ísť hrať Crowa. Spray, OK. To všetko. Power Meal, čo tam bude. Dúfam, že nie je obracačka. Balón. Môžeme ísť potom Jessie. Drivezu. Nie. Ja neviem. Klon Assassina. Hral som to. Nejde mi to vôbec. To John Cena event. Máme duo solo. Dajte sa prosím do klubu Mačkovia. Som tam ja, môžete to vidieť. Som tam moji kamoši a tak, toto som ja. A máme doslova dosť. Tak môžeme sa vrhnúť na to. A prosím dajte odber like. Toto je také prvé video, čo som natočený. Dneska možno ešte niečo natočím, hneď tváru rovno. Môj. Máme 5 dní. Keď dohráte, takové otázočku vám dám, môžete napísať do komentu. Keď dohráte vždy kolo, tak či dávate pin, že si vyhrali. Učko. Ne, pomoc, som si zachytil. Učko si nabijem ja, s radosťou. Skúsi dať učko. Tak mi nabij ulty. Nezdal ten feed. Dík za učko. Tuto Edgarko. Slepý som. Covid. Poď sem. Alebo Henga si načítam. Ne, to. Viete čo nechápem na Hengovi? On je teraz strašne bloker, že keď do ňoho dáte strelu svoju, tak mu to napuchne tú bublinu. V podstate. Nie. Môj song tutoriál nesklamá. Ne! Zomri. Zabudni na mňa. Ja to nejsom, kámo. Nie. Bože, bojím sa. Pomoc. Musím to vyhrať. Potom. Ježiš, ja som dement. Trefne sa nevadí. Jak to povedať? Páza moc nemusím. Prd. Počkať. Chcel by som dať dneska 9000. Máme koľko trofí. Crowa asi, alebo nie, ale neviem koľko. No som nehral. Dneska som chcel skúpiť ináč skin sorry za ten zvuk, na jak sa volá, počkať, Colta. Ten banánový. Či by som to mal robiť? Môžete mi dať do komentu potom.
Ja to ešte dneska nekúpim, prehral som. Ja to ešte dneska nekúpim, lebo neviem, ktorý a k nemu ešte tento, jak sa to volá. Tak spray by som chcel banánový. Toto voda. Mám. Tento už mám. Aj tu bol možno? Ľudia, sorry, veľmi som toto, lebo sa ma niečo pýtal. Menší strich som musel dať, sorry, jak som došiel, pokúsim sa to nejak opraviť, kamošovi to dám vyeditovať, či by ho vedel. Do prvšieho hlas. Myslím hneď tento. Mám na ňo, ale neviem, dostajem iba exkluzív pin. A ešte ukážem, čo by som chcel. Kde to je? Ja ho dám na max. To pretty. Spray. Tento. Sorry za strich. Chcel by som ešte k tomu tento pin, ale to neviem, jak dám. Teda player icon. Ale tento spray. Let's go. Ja aj dostajem. Čo? Počkej, sorry, že nadávam, ale... Čo? Ja mám iba na airsoftové... Ja aj vlastne airsoftku. Ten banánový by som chcel, ale aj airsoftového. Dostanem iba exkluzív pin, ale neviem, či ku nemu je spray. Alebo flyer icon, radšej flyer. Ale... Takže ten banana... A že prečo, no... To je ten player, to neviem, ktorý je, to je... Tento... To je ten banánový, ten normálny. Nie, kúp si! Bože. Nuž, fuj. Jo, tento mám, ale neviem, či to kúpim. Z tých pinov som iba niečo skúšal, ale... To máme teraz tých pinov. Pôjdem hrať druhý účet, neviem, asi áno. Ale fakt dajte prosím odvedí. Snažím sa prekonať kamoša. Ešte vám jeden odporúčam kanál, že Supraboy, Supraboy 1, 2, 3, tak nejak. Neviem, či to poznáte, ale má strašne dobré edity. Je to v CapCute, toto nerobíme v CapCute akurát. Dneska natočím video aj z Minecraftu. Ale bude to úplne primitívne. Môže byť aj na mobile, jak budete chcieť. Napíšte prosím potom do komentu, dík. Ja idem do druhého účtu. Pozriem, čo to je. Ľudia, keď viete, prečo je 1000 Krusty Casha v shope, tak mi povedzte, ďakujem, budem veľmi rád. Lebo bug sa nestal. Ako? Ako... Nehnevám sa ani, že mám ono. Ale čo za to? Ty brďo. Asi to sa kúpim. Vyplatí sa toho playera aj kúka. Sorry za šteklad. To je môj pes. Možno to aj nie. Čože? To mi padlo dneska na mojej mami telefóne. Super. Rare. Prosím, posledná. Čo? Čože? Hneď na prvé video? Ty brďo. Sorry za takú hypenu.
reakciu. Ale to som nečakal. Dneska druhá. Dobre, čo to bude? Peži! Yes! Tak to je good. To je good. To som nečakal. Ale že vôbec. To som si zakažal. Ale toto hneď zo začiatku. Preboha. Idem ešte do... Idem ešte do druhého účtu. Hej. Choď tam. Mr. Krava. Začas budú vychádzať videa náhodou a ktorý budete chcieť, tak to je na vás proste. Že učím myslím hrať. Keď budete chcieť tento dať na... Dneska dám tento na klub. Yes. Ne. Skin. Jo. Možno to bude toho video, neviem. Ja som profík. Asi za chvíľu to vypnem. Dám také 2-3 kola. Prečo som v tom prvom vybral daily freebie? Sám neviem. Botofon. Hej! Dobre, nebudem takéto skratky používať. Máme rybku, akváriu. Máme sola. Pokoj je extrémne veľký. Jaj, to bolo no. Nemám ani coin. Prvý mám ho. Nešlo tiež je kompletne. Budú vychádzať, že... Budú videá často vychádzať. Lebo telefón mám každý deň. Som zaracha. Títo 3 dní. Jak poď! Dobre. Potom možno dám aj IDčko. To sa ľahké. Tak áno. Ja neviem prečo som to, ale to je... Videa mám ešte mamý telefón. To nebudú tiež na to vychádzať, lebo tam má brat videa na kanál. Je to za každého 5 roku malé, ja by som tam nenatočil. Extrémne broken. Easy Void. V podstate ani nemám čo hovoriť. Yes! Čo, počkať. Ale Freestar Drop? To asi už len na také šťastie. Za chvíľu klub. Stovku. Čože? Nie, môže si to kúpiť. Môže 4. Takže ja by som sa vám v tomto videu chcel s vami teraz lúčiť. Takže čaute.